Dobrý deň, som Pavol Šmicer zo spoločnosti Anasoft. Nachádzame sa na stánku spoločnosti Samsung v rámci partnerských riešení programu Samsung Enterprise Alliance program. Anasoft je partnerom Samsungu už niekoľko rokov a Samsung si vybral naše riešenie ako jedno z 10 partnerských riešení prezentovaných tu na Mobile World Congress v Barcelone. Naše riešenie sa volá Signatus a umožňuje vlastnoručné digitálne podpisovanie dokumentov práve na zariadeniach Samsungu, ideálne tých, ktoré sú vybavené stylusom S Pen. Samsungové zariadenia sú pre tento účel najvhodnejšie, pretože poskytujú vysokú mieru bezpečnosti, hodnú aj pre náročných zákazníkov, ako napríklad banky a finančné inštitúcie. Signatus je riešenie, ktoré je veľmi intuitívne pre samotných podpisujúcich zákazníkov. Takže napríklad žiadosť o úver alebo na otvorenie účtu môže prebehnúť plne digitálne priamo na displeji zariadenia, kde zákazník si zmluvu prečíta a opatrí ju vlastnoručným podpisom priamo na tablete. Technológie využité v Samsungu zosnímajú nielen obrázok podpisu, ale aj biometrické prvky, ktoré zaručujú autenticitu tohoto podpisu a identitu podpisujúceho. Po podpise je dokument zabezpečený digitálnym podpisom, to znamená zašifrovaný proti zmeneniu a môže byť odoslaný buď priamo zákazníkovi na e-mail alebo do úložiska banky alebo finančnej inštitúcie. Výhodou riešenia Signatus je to, že funguje plne offline, to znamená zároveň mobilne a preto umožňuje podpisovanie takto zabezpečených dokumentov kdekoľvek v poli. Je preto vhodné pre finančných sprostredkovateľov, pre logistické spoločnosti, prípadne akékoľvek ďalšie osoby, ktoré sú v teréne. Ale takisto mnohí naši zákazníci oceňujú toto riešenie na pobočkách a zároveň je uzamknutelné vďaka technológii Samsung Knox ako jednoučelové podpisovacie zariadenie.